Ahojte, dnes sme boli v Poľsku, kúpili sme tieto 3 pice. Také nápoje jogurtové ako Actimel, nejaké pudingy, tvarov, keksy kakaové, masla, 200 gramové za €48, polkilové 4,30, potom také niečo ako salko, tento syr 350 gramový za €2,50, strúhaný kokos, 3-krát kečup, jemný aj ostrý, 2-krát kilová vegeta, bezlaktozové smotany, niečo ako tuc, 3 vifonky, 2-krát kapučino, 2 zavarané fazule, nejaké zaudené šunky, 3 detské parky, wafle, knopersky 2, keksy, potom tie piškoty, marmeláda jahodová, Doritos, nejaké čipsy, mini hamburgery, chleba, sír, toastový chleba, kilový vanilkový serek na koláč, vanilkový cukor s vanilkou, tyčinky, bujony, baranie rohy, pudingy, vanilkový cukor, kypriaci prášok, rumančekový čaj, niečo ako siesta 3-krát, 7 days, zase tie piškoty plnené, práškové cukre 2-krát, prací gel na biele aj na farebné pradlo, ten vyšiel jeden 2-litrový na €2,70, potom Aviva Žiar, takúto voňavku za €5,60, Sidolux na kuchyne či na kúpeľne za €62, bezlaktozové mlieka, šampón, o nejaké šťavy, korenia, mletá paprika, veľké čokolády orechové, mentosky, takúto vôňu do auta, 2 kapsičky, Milka čokolády boli po 90 centov. Potom máme ešte alobal, vreckovky, vložky, sačky do mraziaka a tento papier.